Volám se Sofia Katinová, mám 11 rokov a moje najobľúbenejšie jedlo sú pyrohy s makom. Vo voľnom čase sa rada bicyklujem a korčulujem. Môj najobľúbenejší predmet je výtvarná výchova. Som Adam Baláš, mám 10 rokov, cvičím breakdance. Moja najobľúbenejšia vec v breakdance je strojka na hlave. Moje najobľúbenejšie jedlo je rezeň a môj najobľúbenejší predmet v škole je telesná. Volá sa Bronislava Trcková. Chodím na krúžok mažereti, filmová tvorba a flauta. Môj najobľúbenejší predmet v škole je telesná výchova a prestávka. Bavia ma ručné práce. Volám sa Andrea Trubanová, moje najobľúbenejšie jedlo sú pyrohy, vo voľnom čase sa venujem biatlonu, môj najobľúbenejší predmet je biológia. Ja som Michaela Siekelová, najradšej mám halušky, zo školy ma najviac baví výtvarná telesná, chodím na krúžok mažretky. Toto je náš tým zo základnej školy vo Výhňach. Dúfame, že sa volá, kedy s vami stretneme aj osobne. Ahoj!